Dobšinský, Prostonárodné slovenské povesti. Zväzok prvý. Číta Sidónia Féderová. Laktibrada. Podali. Jonatán Čipka Hradovský z Malého Hontu, Ondrej Návoj a Pavol Dobšinský z Gemera. Vypravuje tento posledný. Jeden chudobný človek mal od svojej prvej ženy jednu dcéru. Nezadlho, ako mu tá prvá žena umrela, vzal si druhú ženu. A tá tiež mala od svojho muža dcéru, rovesnicu tamtej. To dievča, čo od tej prvej ženy mal, bolo veľmi statočnú a poriadno. Ale toto druhú nedobre sa správalo a nikdy nič robiť nechcelo. A predsa tá macocha vždy len svoju dievku vychvalovala, že aká to robotnica, aká to statočná dievka. A tú svoju pastorkyňu bila a naháňala a ustavične ju hrešila, že aký to darobník, aký leňoch. Chodievali tieto dve dievčatá spolu na priatky. Tá macochina dievka naveky na priatkách len smiech a zhon robila. A nikdy vreteno nenapriadla. Tá druhá zase vždy ticho sedela, priadla a domov aj po dve, aj po tri plné vretená donášala. Ale macocha i pri tých priatkách len svoju vychvaľovala a ukazovala si mužovi tie vretená, čo tá jeho dievka napriadla. Pozri, povedá, tvoja dievka nič nevie a moja akú peknú priadzu má. A tak aj pred druhými ľuďmi svoju chválila a tamtú ohovárala a hanobila. Raz išli tieto dve dievčatá večer z priadok do domu. Len tu, ako už mali pri dome cez lesu prekráčať, prebehne tá macochina dcéra túto a skoro prekročí cez lesu. Ako už bola za lesou, povie ku nej. Ach, sestrička moja drahá, dajže daj, zadržím ti tie tvoje vretená, kým prejdeš cez lesu, aby si dáko nespadla a na ne sa nepreklala. Táto nič zlého nemyslela a podala ich. Sotva boli vretená v ruke, hýbaj tá popredku k materi aj k otcovi a začala sa chváliť, že koľko ona napriadla a jej sestra, že nič. Ešte len teraz nastal krik a zvada pre neborkú sirotu. Vidíš, povedá macocha k mužovi, tá tvoja chýrečná dcéra je len taká daromnica. Dobrou sa stavia a neurobí ani čerta. Ja ti takého hniliaka viacej v dome trpieť nebudem. Urob si s ňou, čo chceš. Zajtra ráno ti ju vypravím z domu. Ráno, ešte za tmy, naviazala macocha do starých handár a mieškov, miesto múky popola, miesto kaše piesku, miesto slaniny kus z dosák, miesto chleba z káľa. A povedala si mužovi. Tu som ti jej nahotovila stroví, slaniny a chleba na cestu. Pakuj sa mi s ňou z očí a daj ju dakde do služby, kde môžeš. Nech ju už viac nevidím. Otec vzal sekeru na plece, pobral sa aj s dcérou preč a zaviedol ju do hory. Tu nazotínal stromov a vystavil jej jeden domček. A nedaleko na buk pripravil jedno kladivce, aby klopalo, keď naň vietor zaveje. Potom jej povedal. No, ostaňže ty, dievka moja, len tu. A ja ti ešte idem dreva narúbať, čo si pri ňom jesť uvaríš. Veď ma ty počuješ, keď budem rúbať. A on ju tam nechal a sám odišiel domov. To kladivce na tom buku vietor neprestal pohybovať. Nuž ono naveky klopalo. Klop, klop. A milá dievka sa vždy nazdávala, že to otec to drevo rúbe. A čakala, kým s narúbaným sa vráti. Len tu veru raz už večer prichodí a milý otec sa ešte nevracia. Vyjde von obzrieť, či ho dakde nevidí. Tu počuje kladivce na strome. Klop, klop. Vtedy sa neborka spametala a poznala, že ju otec oklamal. Bola už aj lačná, nuž išla dnu ten svoj batôštek rozviazať, že si aspoň kus chleba zaje. A tu miesto chleba skaly, miesto múky popol a miesto kaše piesok. Rozžalostnila sa neborka a začala veľmi plakať. V tom, ako tak plače, príde jeden starý zarastený žobrák ku nej do chyže. Pán Boh daj šťastia, dievka moja, riekne ku nej starúčky žobrák. Pán Boh daj i vám, starý otec, odpovie dievča.
Vítajte, že pri nás. Vítajte. Ďakujem pekne, dievka moja. Či by si ma trochu nezmila? Aj večeru, či by si mi nedala? Ach, veru, by som vás vďačne aj zmila, aj nachovala. Ale vidíte, ja tu ani vody nemám, ani do čoho nabrať, keby aj bola. A moja macucha mi miesto múky popola, miesto kaše piesku do batôžka naviazala. No, nič to, dievka moja. Len ty choď von na dvor, nájdeš tam studničku. Ona ide na dvor, tu tam studnička, pri nej vedierce. Načrela vody a niesla dnu. Príde dnu, tu tam po stenách tanieriky aj misky nakvačené a na polici hrnce. A starý žobráčik už bol za ten čas ohňa rozdúchal. Ani dobre svojim vlastným očiam neverila, ale chytro len postavila tej vody, aby ji oletnila. Rozviazala ešte ten svoj batôštek, či tam dač v tom nenájde. A tu, miesto popola múka, miesto piesku kaša, miesto dosák plôtky slaniny a miesto skáľa chlieb. Hneď postavila večeru. Potom staručkého pekne poumývala, obriadila, nachovala a do tej svojej komórky na tie svoje handričky uložila. Sama si ľahla do izbičky na lavičku a usnula. O polnoci klope volač na dvere a volá. Napiať chlap, napiať chlap, nalakeť brada, otvor mi, dievčinka mladá. Ona skočí a otvorí, tu vidí jednu laktibradu pred sebou. Laktibrada prišla dnu a veľa dukátov a zlata jej doniesla. Toto ti povedá, za to, že si ma tak dobre vyslúžila, bo ten starý žobrák, to som ja. A teraz choď, ľahni si sama v komórke do postele. A v tom laktibrada zmizla. Ona šla do komórky a tu miesto starý handár, pekná posteľ odpravená a jedna truhla plná šatami. Nikdy sa jej ešte tak sladko nespalo ako tej noci. Na tretí deň ju šiel otec z domu opáčiť. Myslel si, že alebo od hladu skapala, alebo že ju tam divé zvery roztrhali, a takže aspoň kosti z nej pozbiera. Tu príde ku dievke a tá v peknej chyži sedela a priadla. No, akože sa ty tu máš, dievka moja? Dobre, otec môj, veru ste ma do lepšej služby nemohli zaviesť. Hneď sa mu pochválila a začala rozkladať, ako sa jej vodilo. Potom mu dala za obrus dukátov so sebou. Milý otec ide s dukátmi domov. Ešte len zďaleka išiel, už ho doma sučka zazrela a začala štekať. Pred ním ide cent, cent, za ním ide cent, cent. Nie tak, sučka moja, ozve sa macocha, ale pred ním ide hrk, hrk, za ním ide hrk, hrk. Ale sučka neprestala. Pred ním ide cent, cent, za ním ide cent, cent. Tu príde gazda do chyže a povie, ženo, daj košiar. A ona, ešte by ja na tvojej dievkine kosti dala košiar. Iba keď začne dukáty z obru sa sypať, vtedy žena chytila košiar a zbiera, čo sa bolo rozsypalo. No, ale že už teraz aj majú dievku odveď slúžiť, keď si tvoja tak dobre vyslúžila, hovorila macocha. A hneď začala tú svoju dievku vyprávať. Dala jej peknú novú posteľ so sebou, aj šiat od výmyslu sveta, aj strovy, aj omasty, koľko len stačila uniesť. A s tým šiel i s touto milý tatko do hory. Vystavili jej domček, aj komórku a nechali ju tam. Sedí ona, sedí v tej chyži a rozmýšľa, čo si bude variť. Večer príde dnu starý žobrák. Pán Boh daj šťastie, dievka moja, či by si ma nezmila? A ona vezme metlu. Ešte som len teraz prišla a už ťa čert doniesol. A vybila ho von. No, veď ja nič, dievka moja, povedal žobrák a tašiel. Ona si navarila, najedla sa a ľahla si do postele a spala. Len tak odfukovala. O polnoci príde laktibrada a volá. Napiať chlap, napiať chlap, nalakeť brada. Otvor mi, dievčinka mladá. Ona sa zľakla a skryla sa za pes do kúta. Tu laktibrada dvere vylámal a stal si naprostred chyže a zase tak kričal. Potom ju chytil a z kože ju vytriasol. Meso z kostí poobhrízal a kožu zavesil na dvere. Potom vzal hlavu a gamby z úst odrezal, že sa len tak zuby vyškierali.
vybil jednu šíbu na obloku a tam zastrčil tú hlavu. Na tretí deň ide otec z domu po dceru a žena mu novúčičky obruzdala so sebou. Prichodí k domčeku a tu vidí hlavu a zuby z obloka trčať. Ej, povedá, musí jej byť dobre. Ešte len zďaleka idem a už sa mi usmieva. A tu príde dnu. Tam iba kosti na jednej hrbke a koža na dverách zavesená a hlava v obloku zastrčená. Nepovedal nič, len zobral, čo našiel do obrusa. A poď domov. Prichodí ku domu, tu ho zazrie sučka a začne. Pred ním ide hrk, hrk, za ním ide hrk, hrk. Nie tak, sučka moja, ozve sa mater, ale pred ním ide cen, cen, za ním ide cen, cen. Ale milá sučka neprestala. Pred ním ide hrk, hrk, za ním ide hrk, hrk. Žena vzala metlu a odbila ju. Otec prišiel dnu do chyže a ona skoro doniesla kôž, že sa jej budú sypať dukáty. Tu sa vysypú samé ohryzené kosti.